podstate offroadovci veľmi často, navštevujú Slovensko a preteky v našej krajine. Vlastnia aj firmu na výrobu jazdeckých prekážok a prekážkového materiálu. Negro je 9-ročný hanoverský valach po Now or Never, z matky po Graf Granus, to znamená, v jeho žilách koruje krv Granusa, jedného z najlepších hanoverských zemeníkov v histórii vôbec.